Ahojte, pekný deň. Máme je štvrtok dneska, 1. februára, máme krásne ráno. Vysielam z Londýna, kde žijem. A dneska som sa rozhodla, nerobím veľa live vysielaní v slovenčine, ale som sa rozhodla a dlho som vám chcela priniesť toto live video a vlastne tento rozhovor s mojou klientkou, dlhodobou klientkou, teraz momentálne bývalou, ktorá je odborníčka na pleť, ktorá je kozmetička a chcela som vám priniesť tipy a rady, ako sa starať o pleť, aby žiarila a aby ste mali pleť bez akné. Takže teraz sa idem pokúsiť spojiť s Majkou. Uvidíme, či nám to vyjde. Už sa pripája. Takže dúfam, že to nebude dlho trvať. Aha, ahoj. Dobre. Počujeme sa? Áno, ahoj. Ahoj. Zdravím. No vieš čo, ono to trošku dlhšie trvalo, ale nevadí, tam je väčšinou taká pauza je tam akože. Takže v pohode. Sme tu. Ja som trošku začala rozprávať, že už dlho som sa chystala, dlho sme sa chystali na tento rozhovor, keďže sme spolupracovali a ty si pre mňa a pre veľa žien odborníčka na pleť, si kozmetička, odborníčka na pleť a venuješ sa psychosomatickej kozmetike, takisto terapeutka. Robíš to už veľmi dobre a robíš to už viac ako 10 rokov. Takisto študuješ psychológiu 12 rokov. Mám taký dojem, že u teba je to také, že proste stále sa vzdelávaš a stále nadobúdaš nové poznatky a skúsenosti. Je to tak? No, psychológia ma fascinuje už od puberty, už možno od 12-13 rokov. No. A tak vtedy to bolo to, že som čítala knihy o takom špiritizme, o duchovne a tak, o hypnozu a také veci a proste sa to postupne prehlbilo do tej odbornosti, ktorú robím teraz. No a to máme asi spoločné, lebo mňa to tiež vždy fascinovalo. Takisto ako prečo sa chováme tak, ako sa chováme, prečo sa cítime tak, ako sa chováme, aký to má vplyv na nás. Takže to máme asi spoločné. Emócia a zranenie. No, presne tak. A preto asi sme si tak blízke. Takže tým môjim zámerom, alebo teda našim zámerom je, a zámerom tohto vysielania je vlastne ukázať ženám, alebo možno, že si niečo z toho zoberú, že vlastne je tam cesta k tej žiarivej pleti a tej pleti, ktorá problematickej pleti, že nemusí byť problematická a že môžeme mať takú pleť, s ktorou sme spokojné. Áno. No. Ja som o tom presvedčená, že každá žena môže mať zdravú pleť a mám taký svoj slogán, že zdravá pleť čaká aj na teba, že stačí, keď sa rozhodneš. No, ja si to tiež myslím a tiež som si, asi myslím, že ako každá žena, dospievajúca žena, teda dievča dospievajúcej žene, si tým prejde. Tak začneme, ja by som začala tak, že povedz o sebe, že čo ťa priviedlo k tomu, že vlastne k tej kozmetike a že prečo je to tá tvoja vášeň. No a potom sa dostaneme ďalej k nejakým tým radám a tipom a budeme sa hlbšie rozprávať o tej vlastne problematickej a aknóznej pleti. Tak ja som sa dostala ku kozmetike, ďakujem, vlastne paradoxne cez Avon.
ešte kedysi, možno 25 rokov dozadu, keď ja som nemala nikdy nejaký špecifický problém s pleťou, ale keď som mala tak 14-15 rokov, som mala také vážnejšie zdravotné problémy a vyhadzovali sa mi také podkožné vredy, ktoré sa mi vlastne vylievali do celej tváre a deformovalo mi to tvár a nemohla som vtedy ani do školy ísť a tak. A chodila som s tým na kožné a nikto so mnou nič nerobil, ani mi to nepomáhalo. A v tej dobe, mám teraz 35 rokov, no fakt to môže byť nejakých 25 rokov dozadu, moja mama robila Avon. A to bolo vtedy ešte taká celkom kvalitná kozmetika. Nerobil to každý, akože aj tie ceny tam boli úplne inde ako teraz. Ale oni hlavne na Slovensku naozaj mali také celkom kvalitné, sme mali také stretávania odborné, že ako sa starať o tú pleť a tak. A ja vtedy, ak mi to od tej kožnej nepomáhalo, tak ja som sa začala tak o seba sama starať. Začala som to študovať a tú pleť som si vlastne bez jaziev a bez následkov vyliečila, dá sa povedať, že sama. A odtedy ma to tak vlastne držalo, že som si uvedomovala, že to, ako sa cítime, už aj tí pubertiaci, keď majú svet úplne niekde inde a majú pocit, že ich nikto nechápe, keď si tou transformáciou, takou tým dosývaním prechádzajú, že aké je to veľmi dôležité, ako sa my vnímame, pretože to je aj postava, to je aj pleť a riadím sa tým, že pleť je vlastne naša identita, že cez tú pleť idú všetky naše emócie vlastne von, lebo prvý kontakt taký fyzický je veľmi dôležitý. A takto som sa vlastne dostala k tej kozmetike. A tak som sa tomu venovala ešte, keď mali kamarátky problém napríklad na gymnáziu alebo na vysokej škole, že som aj líčila. Už tak skoro, strašne ma to bavilo. A potom som si povedala, že čo budem robiť po škole. Chcela som robiť psychologičku, ale som si tak stále vravela, že ešte to asi není moja cesta, že musím ešte trošku viac vyzrieť, trošku zapadnúť do toho bežného dospeláckého života. Tak som si vlastne porobila kurzy rekvalifikačné a kvalifikačné na kozmetiku a začala som robiť vlastne nechty a kozmetiku, pretože ma strašne bavila taká tá tvorivá činnosť. A už keď som začala robiť tie nechty, tak som vedela, že tým ženám viem pomôcť aj hlbšie, pretože vždy, keď som im tie ruky chytila, a ja som bola od malička taká vysoko citlivá, tak vždy sa tam niečo udialo, také výmena energií a začali byť tí rozhovory ešte také hlbšie, ako som mala už predtým rozhovory na Gimply, napríklad s kamarátkami, keď ich niečo trápilo. Takže takto som sa ja dostala k tej kozmetike a doteraz mi to dáva... No a popri tom si robila aj psychológiu, že? Takže sa ti to utvrdzovalo. Ale mala som to vtedy tak rozdelené, že som proste robila ošetrenie a nejako extra som to nespájala s tými terapiami. A stále som rozmýšľala, že mohla by som niečo lepšie vymyslieť, niečo také, že ja som odjakživa pracovala s ťažkým akné, alebo s takými, že dosť takými pokročilejšími štádiami nejakej problematickej pleti, či akné, či rozácea, alebo ja neviem, exémy, som dosť mala citlivú pleť, vždy ma to fascinovalo, lebo mňa vlastne fascinuje tá patológia, že čo vieme so sebou robiť, aj patopsychológia ma vždy bavila. A že ako tie emócie na nás vplývajú. Takže som to vlastne postupom času spravila do takého jedného celku, že vlastne robím takú psychosomatickú terapeutickú kozmetiku, liečebnú ako keby. Taký smer tu nie je. Na Slovensku sa tomu nikto nevenuje ani v Čechách a mám od klientiek informácie, že asi ani v zahraničí, neviem, nesledujem to. No takže som sa stále viac a viac vzdelávala, či v kozmetike, ale skôr takej tej praktickej, tým, že mám vyštudovanú aj biológiu, tak viem, ako sa koža správa pod mikroskopom, čiže mňa bavilo vlastne to zloženie a tá koža, ako pracuje. Nebaví ma nejako extra nejaká novodobá kozmetika a prístroje, to ma proste nepriťahuje. Všelijaké možné vymoženosti invazívne, ako je mikrodermabrazia a také, takže sa zaoberám skôr tými bunkami a tým, ako sa dá cez emócie a priamo cez tú bunku neinvazívne tú pleť liečiť, ako sa ju dá neinvazívne omladzovať, ako si tým vlastne vieme zvyšovať to sebavedomie a napríklad aj riešiť nejaké traumy alebo emočné traumy. Akože je to, ja k tomu mám veľmi blízko tiež, pretože sa tiež venujem emóciám. A už dnes vieme, že vlastne tá pleť a tá pokožka nie je len niečo vonkajšie, že to nie je len, že vlastne áno, vidíme to na vonok, ale
je to vlastne, môže to byť odrazom toho, čo sa deje vo vnútri. Áno. No a to si teraz spomenula a tomu sa venuješ a mala si vlastne dlhú cestu, aby si to vlastne všetko pospájala a bola si vlastne taká odborníčka. Viem, že máš za sebou veľa žien, ktoré majú, ktorým sa pleť zlepšila na nepoznanie. Takže nie je to len o tej teórii, ale je to aj vlastne o tom, že to naozaj tak je a že ti to vlastne, že to funguje a že vlastne tam je tam to prepojenie. A hlavne preto, že ja to riešim holisticky, komplexne. Čiže robím mám taký svoj trojúrovňový systém diagnostikovania tej pleti. Najskôr ideme po povrchu, čo je kozmetika a podobne, lebo to je mega dôležité. Potom ideme do tej fyziológie, do organizmu, do zdravia a potom ideme do tých emócií, pretože není každá žena pripravená riešiť tie emócie. Nie je každá žena, ani každý človek pripravený riešiť nejaké traumy. Jasné. A hlavne ide aj o to, že tá pokožka má niekoľko funkcií a jedna tá funkcia, taká najviac psychosomatická, je vlastne tá ochrana, že tá koža na tele nám ochraňuje orgány, vnútorné telo, svaly, všetko, ale ona nás vlastne ochraňuje aj od vonkajšieho prostredia, čo sa týka znečistené ovzdušie, radikály, ale aj od tých energií. Pretože nemusíme robiť s energiami, ani nemusíme nič vyznávať, ani nič robiť, ale proste všetko, pohár, voda, človek, všetko je energia. Čiže k tej energii dochádza tiež. Čiže to je taká hlavná psychosomatická funkcia tej pokožky, tá ochrana, že ona vlastne nám ochraňuje ten vnútorný život v tom tele fyziologicky od toho všetkého, čo sa robí vonku. No, akože ono to dáva to zmysel, hej. A vlastne povedz nám trošku vlastne o tých emóciách, že ako je tá pokožka. Viem, že si to vlastne teraz tak všeobecne zhrnula, ale že vlastne poďme sa vrátiť tým emóciám, že ako je to vlastne prepojené. Tak ja sa na tie emócie dívam tak, že jasne, máme ich nejako rozdelené na vyššie, nižšie, na negatívne a pozitívne, ale vlastne akákoľvek emócia, ktorú v sebe máme, nie je negatívna. Nie je zlá, aj keď je negatívna. Čiže je dôležité, aby sme sa s tými emóciami naučili tak pracovať, že aj keď niečo napríklad pociťujeme hnev, žiarlivosť alebo niečo také negatívne, aby sme sa naučili tak s tým pracovať, že to príjmeme a proste keď to príjmeme a zotrváme chvíľku v tom okamihu, tak nás to potom sa to rozplynie a nebude nás to potom ovplyvňovať. Kdežto keď my držíme v sebe vnútri tie všetky zranenia, to všetko, čo sme prežili, alebo ja neviem, také tie primárne zranenia, tak primárne posvetné zranenia, ako máš zranenie z odmietnutia alebo z opustenia ešte z útleho detstva a podobne, tak my ich vlastne vytlačíme do toho podvedomia, pretože vieme, že máme podvedomie, nevedomie a vedomie a ešte aj nejaké kolektívne vedomie, kde si proste generačne prenášame nejaké tie traumy a nejaké tie zvyky, ako žijeme a podobne. Tak my si to vytlačíme do toho podvedomia a my si myslíme, že sme na to zabudli, že je to vyriešené. Lenže tie negatívne emócie vlastne, ja to tak vnímam a sa mi to tak potvrdzuje, oni nám podporujú v tele zápal, stagnácie svalov, fascií, rôzne blokády, či na tele, či fyzickú bolesť, pretože tá emočná bolesť sa pretaví do tela a emócie sa ukladajú v tele. A vlastne potom na základe tohto, keď nejako s tým z dlhodobého hľadiska nevieme pracovať, a to sú vlastne roky, tak sa nám to ukladá buď v emočnom tuku, v pleti, buď akné, rozáce a podobne. Alebo teda sa posledný rok a pol dosť venujem, som si vymyslela taký pojem, že emočná pleť. A to naozaj je pleť, ktorá reaguje vysoko citlivo na stres a na nejaké také emócie, ktoré si neviem vysporiadať a stále mi viac a viac na to reaguje žien, že to naozaj pravda, že si to všímajú. Čiže tie emócie vplývajú, to nie je len problematická pleť alebo akné, nie je len, že dospievajúci, že to vlastne tí dospievajúci si tým prechádzajú, ale takisto aj dospelí už však, už podľa toho, čo ja mám hovoríš. hlavne dospelé ženy a mám aj ženy, ktoré sú staršie odo mňa, o dosť. No a vnímam to tak naozaj, pretože už
keby sme to mali brať z takého globálneho hľadiska, možno zdravý človek ani neexistuje. A teraz sa strašne proste zrastá tá patológia v spoločnosti, zrastajú sebapoškodzovacie mechanizmy, depresie, úzkosti, poruchy príjmu potravy a to je všetko to, že my sa odmietame samých seba pre Zápaly. niečo. Zápaly, autoimunitné ochorenia a samozrejme, že to súvisí na tej najhlbšej úrovni, to súvisí s tými emóciami, ktoré sa vo nás búria a podporujú ten zápal a potom to súvisí napríklad so stravou, keď je porušené črevo, že z toho ti môžu vzniknúť nejaké zápalové mechanizmy v tele a keď je napríklad aj priepustné črevo, tak vznikajú autoimunitné ochorenia, čo si tiež málo kto uvedomuje, čiže ten vzťah sa odráža na tej strave, pretože my keď máme toxický vzťah k strave, to veľmi často riešim, tak nám to naozaj môže škodiť aj cez túto úroveň a tie emócie to ešte podporujú. Takisto napríklad cez pečeň, pretože pečeň je naša toxická továreň v tele a takisto sa tam ukladá všetko, čo do toho tela dáme z vonkajšieho prostredia, ale zase tam nejako zbierajú aj tie negatívne emócie, čiže to naše telo je obrovský taký komplex a jedna vec ovplyvňuje druhú, čiže sa to aj preto rozdiela do takého trojúrovňového systému. Že najskôr musíš dať nejako dokopy ten zjav, aby si aj zacelila ten povrch pokožky a to všetko proste. Potom sa pozeráme na to zdravie akože z toho vnútorného fyziologického hľadiska, potom kto je pripravený sa preniesie k tým emóciám, lebo sú to veľmi citlivé témy a je to taká téma tabu. A potom sa ľudia divia, že prečo zrastajú antidepresíva, depresie, úzkosti a už aj pomerne útlom veku. Áno. A myslím si, že sú to dosť také závažné témy dnešnej spoločnosti. No, tak to určite a hlavne je pekné, je dobré, že sa začína o tom rozprávať. A to je vlastne ten prvý krok, že niekto o tom rozpráva a vyjde to von a potom druhý sa niekto to počuje a odvážia sa aspoň sami sebe. Prvé je sami sebe sa pozrieť sami na seba a možno vidieť niečo v tom, že áno, že aj ja to takto mám, aj ja toto v sebe utláčam, a ja sa cítim, neviem, že ma nikto nepočúva, alebo nepočuje, alebo že nie som vypočutá, alebo že nie som prijatá taká, aká som. Takže proste aspoň taký záblesk, keď tam nastane, tak je to dobré, a preto som chcela aj priniesť toto video, že aby proste aspoň sme začali o tom trošku tak rozprávať. Takže viem, že ono je to dosť, čo ty robíš, akože robíš s tou pleťou a robíš aj vlastne s tým človekom, s tou osobnosťou a s tou psychikou už dovnútra. Ale každý jeden zákazník každá jedna žena, každý jeden sme individuálni a inak to funguje, inak to pôsobí. Každá máme svoju cestu. Takže ja viem, že ty to prispôsobuješ tak, že vlastne že sa vlastne vcítiš do nich a vlastne dáš im, čo im treba, to základné a to nezákladné, to najviac nutné. Aby vedeli počúvať hlas svojho tela a hlas svojej pleti. Lebo to je tá naša identita a my predsa žijeme v materiálnom svete, v hmote, čiže to, ako sa my navonok cítime, je veľmi dôležité. A zase to, ako sa my vidíme, v tom fyzickom svete sa odráža v zrkadle, vo fyzickom zrkadle, kde sa vidíš, ale tam sa aj tak vidíš pod vplyvom tých emócií a to je taký dvojsmerný ťah, pretože príčinou, ale aj dôvodom všetkého tohto, čo sa bavíme, je vlastne sebavedomie. Že ono to je fakt aj príčina, že keď nemáme sebavedomie, ako sa cítime a vidíme, ale je to aj dôvod tých ochorení, že vlastne strašne veľa žien, ja mám teda dosť bohatú prax so ženami, ktoré majú úzkosti a depresie, aj čo sú normálne na medikamentoch. A je to o tom sebavedomí, že všetko sa v nás buduje na základe toho sebavedomia. Čiže aj s tým je to prepojené. Áno. A každá žena má iné potreby, každá pleť má iné potreby. A preto vlastne pracujem tak intuitívne a tak individuálne. Individuálne, tak. No dobre, začali sme tak trošku hlbšie, ale ja by som chcela, keby si mohla nám povedať teda, že také z tvojej skúsenosti také základné
také problémy, alebo aké najčastejšie klientky máš, ktoré majú, čo k tebe chodia, aké problémy majú s pleťou, čo to je? Tak, najčastejšie mám také, že majú fakt, že akné a zničenú kožnú bariéru. Potom majú napríklad aj rozáceu, ale stále si myslia, že to je akné. A také najčastejšie kombinácie mám fakt, že majú akné, majú už jazvy, majú hlboké zápaly a ešte aj citlivú pleť a zničenú tú kožnú bariéru. A to je pod vplyvom toho, že teraz jasné, že nechcem nikoho dehonostovať, ale proste fršia rôzne influencerky, beauty blogerky a proste reklama fičí všade. A tie ženy sa chcú podobať tomu obrazu na tých sociálnych sieťach a preto veľmi často podliehajú rôznym kyselinám, peelingom a všetkému možnému, čo je teraz dostupné úplne všetkým. A vlastne to propagujú nie odborníčky, je to tak, bohužiaľ. A vlastne aj kvôli tomu si tú pleť sami ničia. Takže toto sú také najčastejšie veci, ktoré robím. A potom ešte taká jedna veľká skupina, ktorej sa venujem v rámci tej problematickej pleti, je vlastne to neinvazívne omladzovanie pleti. Pretože aj proces predčasného stárnutia pleti je vlastne problematická pleť. Pretože veľmi veľa žien, ktoré podstupujú stále tú námahu, mechanické poškodzovanie tej pleti, naozaj predčasne stárne. A na to vplýva napríklad aj oxidačný stres, to, že sme není poriadne okysličené, nevieme poriadne dýchať. A to znova ovplyvňuje aj tú našu psychiku. Čiže to sú také dve skupiny, ktoré riešim. Keby sa to mala, že úplne na drobné rozmení, tak je to akné, rozácea, citlivá pleť a to predčasné stárnutie pleti. Ale je to také, že je toho aj veľa, ale keďže s tým pracujem každý deň, tak ja mám v tom jasno, ale je toho celkom dosť, pretože tá problematika tej problematickej a emočnej pleti je naozaj široká, pretože každý človek je úplne iný. No, veď jasné. A takisto robíš vlastne so ženami, ktoré chcú si zájsť tebe a chcú mať žiarivú pleť, aj keď už majú, že nemajú problematickú pleť, aj? Že vlastne, ako ty hovoríš, ako by som to povedala, nie som odborníčka, že vlastne nie, že zastaviť to starnutie, ale proste, aby tá pleť vyzerala žiarivá a napriek veku. Dobre som to povedala. Áno, to je to neinvazívne omladzovanie pleti. Že to neinvazívne omladzovanie pleti robím tiež vlastne na 3 úrovniach. Keď si dáš do poriadku stravu nejakú vyváženú a vyživíš to telo, dáš si do poriadku tie emócie a vyživíš tú dušu a vyživíš tú pleť kozmetikou, a ja používam aj neinvazívne také regeneračné zdravotné prístroje, tak tá pleť naozaj začne mladnúť, pretože už aj 20-25 ročné ženy majú naozaj aj na čele hlboké vrásky a to je z toho, čo voči sebe pociťujú, keď majú to akné, ako sa cítia, čiže zase emócie a z toho, ako si ju neustále mechanicky poškodzujú s tými peelingami a kyselinami. Čiže to je dosť také dôležité, pretože teraz sa všade rozrastajú kliniky a propaguje sa napríklad aj botox, že je prevencia voči starnutiu, čo je úplne blbosť, pretože botox je jed. A aj v tomto sa jednoducho tie hodnoty a ten pohľad na tú pleť a na to omladenie, na tú prirodzenú krásu úplne, no ide to proste dole kopcom, lebo botox nie je prevencia. A my si to vieme do určitého veku tú pleť omladzovať úplne inak a vlastne to je celkom jednoduché. Lenže ženy sa boja tých jednoduchých vecí, lebo chcú riešenia, ktoré sú lusknutím prsta a potom sa už nepozerajú na tie následky. Že ako vlastne u nich potom vznikajú závislosti a podobne na tieto vlastne externé omladzovacie metódy. Tak každý si musí prejsť tým, čím si má prejsť. No a povedz nám, prosím ťa, vlastne dobre, tak aké sú tie, už sme sa nejako sme sa toho dotkli, že vlastne a sme to spomenuli, tie vlastne nejaké najčastejšie chyby, ktoré robíme všetci, nielen tí, ktorí majú problematickú pleť, ale ktoré robíme všetci pri starostlivosti o pleť. No, veľa žien nepoužíva absolútne žiadnu kozmetiku. Ďalej, veľa žien si pleť absolútne nečistí. Ale naopak
opačnej strane je ten taký protipol, že potom si ženy veľmi čistia tú pleť, čím si ju ničia tiež, lebo my musíme tú pleť očisťovať od tých voľných radikálov, od toho prachu, čo na nás sadá celý deň, keď ideme spať, aby si oddychla a zregenerovala. Áno. A lebo to je taká hlboká očista tela, proste keď sa umieš si zuby, všetko, aby ti to telo naozaj v noci v tom spánku regenerovalo. A zase ráno, aby si z tej pleti dala preč tie metabolity, ktoré sa kožou po celom tele proste dávajú preč a hlavne cez tú pleť. Čiže to sú také 3 chyby. Potom ja vidím veľkú chybu to používanie nadmerné tých peelingov a tých aminokyselín. Že už aj ženy, ktoré nemajú nejakú takú logickú starostlivosť o tú pleť ráno a večer, tak aj tak podľahnú tým kyselinám a takýmto prostriedkom, ktoré keď nepoužívajú správne alebo ich používajú každý deň, ako sa to propaguje, tak si akože naozaj tú pleť ničia. A to už nie je o tom iba potom, že majú zničenú tú pleť, ale aj o tom, že všetky tí mikroby a všetko z toho vonkajšieho prostredia ti cez tú pleť ide dovnútra, pretože my tú pleť neskrieme nikdy pred ničím. A potom aká najčastejšia chyba, keby som ešte to mala tak zaokrúhliť na 5, že ženy používajú doma také rôzne masážne, čistiace a rôzne pomôcky, ktoré niekde vidia a niekto ich propaguje a takisto si tým tú pleť poškodzujú. Pretože aj také tie prístroje, ja neviem, nejaké čistiace kefky, masážne prístroje alebo čo, tak masážne kefky pôsobia ako exfoliant, čiže a hlavne si to nevedia doma správne vyčistiť. Väčšina žien nevie, že sa musia čistiť štetce, naličenie aj tieto pomôcky a dezinfikovať, pretože sa tam úplne, to je oáza pre baktérie a množenie všetkých takýchto vecí a plesní. Potom, keď sú nejaké tie masážne prístrojčeky a také, zase ti to môže nadmerne odburávať podkožné tkanivo, čiže ono to, ako sa propaguje, že ti to pomôže prekrviť tú pokožku, tak z dlhodobého hľadiska, keď to používaš dlho a zle, tak ti to odbúrava to podkožné tkanivo, čiže si robíš vrásky a tá pleť ti predčasne stárne. A potom zase, keď používajú, neviem, teraz sú moderné tie ekologické tampony, rôzne handričky a také veci, tak zase to je tiež množiareň pre plesne a baktérie. A tiež, keď to používajú napríklad ráno aj večer, tak si ako keby robili stále peeling. A oni keď si potom na to dajú každý deň ten peeling alebo peelingovú vodu alebo tie kyseliny a tu pleť si neošetria ani nič s ňou neurobia alebo dajú ešte retinol a podobne, tak proste si tú kožu totálne zničia. Čiže to by som takých 5 najčastejších chýb, ktoré ženy v tej starostlivosti robia. Že buď majú žiadnu starostlivosť alebo prehnanú. No, tak teraz nám povedzte teda, ako sa máme starať o tú pleť. Úplne nejaké jednoduché kroky. Viem, že vlastne taká denná starostlivosť. Aby sme sa vyhli tomu všetkému, čo si povedala, aby sme to nepreháňali, aby to nebolo prehnané a aby proste tá naša pleť dostala tú základnú starostlivosť, ktorú môže si každý dovoliť. No, tak v prvom rade treba používať funkčnú kozmetiku. Funkčnú v tom, že nebudem používať 21 zložkových sér, keď si môžem kúpiť jedno poriadne, ktoré mi prinesie efekt pre všetko, čo potrebujem. Ďalší taký krok je, že musíš poznať tie potreby svojej pleti. Musíš vedieť určiť typ pleti, čo ženy väčšinou tiež nevedia, pretože aj pri tom akne si myslia, že majú napríklad mastnú pleť alebo podobne a majú práve že citlivú a veľmi suchú. Čiže musíš vedieť fakt sa na tú pleť tak navnímať a fakt vedieť vydedukovať tie potreby tej pleti. A potom si od toho odvodiť tú starostlivosť. Ja som fakt za jednoduchosť a funkčnosť, takže ráno treba tú pleť naozaj očistiť, nejako úplne čo najšetrnejšie od tých metabolitov z noci, keď ti tá pleť a pečenia ten organizmus pracuje. Čiže treba používať nejakú pleťovú vodu a krém s faktorom alebo bez faktoru, ale väčšina žien si aj tú pleť ráno čistí, čo je tiež nadmerné čistenie mechanická, môžete tú pleť poškodiť. A večer som toho názoru, že áno, že treba tú pleť aj odlíčiť poriadne, dôkladne, keď sa líčiš. Treba ju ale aj zhydratovať, aj vyživiť a treba ju aj vyčistiť. Takže keby máme každú potrebu takto riešiť, tak proste preto je teraz moderná niekoľkokroková tá rutina večer, čo tiež tú pleť poškodzuje a hlavne aj sa to vstrebáva do pečenie.
Čiže treba si naozaj tú kozmetiku vybrať tak, aby ti pokryla čo najviac tých potrieb. A to sa väčšinou dá iba s profesionálnou kozmetikou. Čiže večer je dobre sa poriadne odlíčiť, umyť sa s vodou teplou, čistou, vyčistiť si tú pleť, neviem, gelom, mliekom alebo penou, zase to poriadne očistiť vodou, zhydratovať s pleťovou vodou, pretože tá ti pomôže ako keby pripraviť to pH pokožky na vstrebávanie tých látok výživných z tých produktov. A ja na večer napríklad odporúčam si dať už iba sérum. Pretože sérum je veľmi silný koncentrát a vlastne keď máš tú pokožku poriadne odličenú, tak ono ide hlbšie do pokožky, nezaťažuje ju a vlastne tá pokožka môže oveľa lepšie regenerovať, keďže to telo v noci vlastne pracuje, ale naše fyzické telo oddychuje. Takže za mňa takáto úplne jednoduchá rutina je najlepšia. No, to je akože veľmi, veľmi... A keď tak myslím si, že to veľa že nám pomôže. Ale ako to ja vidím tak ja to vidím tak, že proste tak ako podľa toho, čo rozprávaš, tak ako chodíme k doktorovi na prehliadky, a tak ja si myslím, že lebo ako zistíme, že akú máme pleť? V prvom rade. Ako zistiť, lebo si povedala, že ženy veľakrát nevedia, že akú majú pleť. Vieš, že či má suchú, alebo citlivú, alebo proste alebo masnú. Takže vyhľadať, ja si myslím, že aspoň vlastne toho odborníka na to, aby určil, že vlastne odborníka takého, ktorý naozaj sa tomu rozumie, že aby určil, že vlastne akú tú pleť máme, alebo aspoň potvrdil, keď už si myslíme, že nejakú tú pleť máme, alebo aspoň potvrdil, že áno, toto je tvoja pleť a poradil alebo odporúčil, že čo teda vlastne na tú pleť je dobré. Ty už si nám povedala tie kroky. Ale ja si myslím, že ísť úplne, že na začiatok a zistiť teda, akú tú pleť máme, aby sme vlastne tie produkty používali vhodné pre našu pleť, aby sme nemuseli byť ako nejaký taký pokusný králiky, aby sme skúšali na sebe rôzne veci, lebo potom to nám spôsobí tie problémy. Že? Môže, nemusí, ale môže. Záleží od každej pleti, jasné, individuálne. Áno, to je zase taký obojsmerný proces, že buď ti organizmus, keď máš nejaké ochorenie alebo problémy s tým črevom, môže spôsobiť tí problémy na tej pleti, ale zase ti proste môžu mechanické veci z toho fyzického prostredia, tá kozmetika, poškodiť tú pleť a môže ti to prejsť vlastne do tých depresí. Čiže tam je úplne obojsmerný ten proces. Hej. A ženy naozaj väčšinou proste, a už sa to chvála Bohu mení, sa riadia naozaj podľa tých influenceriek. Pretože ja teraz robím prevažne online a robím tie diagnostiky aj cez fotky. A tie moje klientky sa divia, ako ja viem podľa fotky úplne presne popísať tú ich pleť, pretože oni to nevedia. Ale tak mne už prešlo rukami proste možno aj 1000 klientiek za tie roky, či už v online alebo v salóne. A ja už tú pleť ja už ju poznám. A väčšinou je zaužívané napríklad, že aj tá problematická pleť sa rieši fakt iba kyselinami, liekmi a je zaužívané, že alkoholovými produktami, pretože väčšinou si každý myslí, že keď máš akné, tak máš samozrejme mastnú pleť. A sa to vysušuje, čiže sa tá pleť ešte viac a viac poškodzuje. A skoro nikto nerieši, že pleť, ktorá je problematická, potrebuje vlastne hlavne tú hydratáciu, pretože voda tvorí 80% nášho tela, možno viac, možno menej. A neviem to presne teraz. A my potrebujeme tú vodu na tú regeneráciu, čiže aj tá naša pokožka potrebuje tú hydratáciu, pretože bez nej sa nebude regenerovať. A vlastne voda je aj prvá záchrana, aj keď máš stres alebo čokoľvek sa s tebou deje, máš sa napiť vody. A to si málo kto uvedomuje, pretože je zaužívané, že všetky pleti sa riešia jednoducho vysušovaním, alkoholom, alkoholovými produktami a že keď je problematická pleť, tak je automaticky mastná. A to je teda fatálna chyba, pretože potom sa tie ženy divia, že tú pleť riešia skutočne celý život, alebo 10, 15, 20 rokov mám také klientky.
Väčšinou mám klientky, ktoré ku mne prídu už zúfale, že už fakt to riešia milión rokov, čo by som možno z pohľadu mojej praxe, keby sa na to pozriem 10 rokov dozadu, tak by som tomu asi možno ani neverila, že niekto dokáže riešiť problematickú pleť 15 rokov. Ale teraz posledných 5-6 rokov sa s tým intenzívne stretávam, že tí ženy skutočne tú pleť riešia celý život a majú na to Áno. naviazané všetko. Či sociálne, partnerské vzťahy, kontakty, či to svoje zdravie, či ten prístup sami k sebe, ktorý prenášame aj na svoje deti. Čiže fakt je to tak, že keď nie si ty spokojná sama so sebou, tak vlastne to prenášaš do úplne celého života. Keďže sme sa už vlastne o tom začali baviť a si tá expertka na to akné, ja viem, že dávať nejaké rady všeobecné, možno, že to niekomu pomôže, možno nie, ale proste viem, že je to hlbšie, teraz si nám to povedala. Ale ako by si, keby si vlastne mohla poradiť, alebo teda dať aspoň nejaké tie základné rady tým ľuďom, tým ženám, ktoré majú to akné, že vlastne možno, že čomu sa vyhnúť, alebo ako sa starať o to, alebo vlastne s čím majú začať, kde vlastne majú začať. No hlavne si vytriediť kozmetiku, aby mali fakt čo najviac jednoducho, aby sa zamerali na tú hydratáciu, aby sa zamerali na hygienu, pretože menej je vždy viac a aj v kozmetike to platí, ale hygiena v zmysle, že naozaj treba prezliekať často tie povliečky na vankuše, utierať každý deň, si dávať čiste na tú tvár, čistiť si hlavne všetky pomôcky, ktoré používam, či na make-up, na puder, na ličenie, alebo akékoľvek pomôcky, proste to treba dezinfikovať, treba to čistiť a napríklad také veci, ktoré sa dajú vyváriť, treba vyvárať, pretože naozaj tam sa tie plesne a tie baktérie množia rýchlosťou vetra. A to sú také najzákladnejšie. A dávam si pozor na pitný režim, lebo my proste nevieme ani piť a nevieme ani dýchať. To sú také najzákladnejšie veci, ktoré keď si ženy uvedomia. A z tých produktov, lebo viem, že niekedy môže, ako si hovorila, použiť ten alkohol, alebo proste nejaké také veci, produkty, ktoré ešte to môžu zhoršiť, alebo ty vieš, že prihoršujú a radšej ako keby tomu mali pomôcť. Hlavne sa vyvarovať tým peelingom a tým kyselinám a zaradiť hydratáciu. Ale nejaké konkrétne produkty, keďže ja robím s jednou značkou 10 rokov, poradiť neviem, pretože ja mám klientky, niektoré má na akné, fakt, že má fakt mastnú pleť, potrebuje radu, kde je aj rada na mastnú pleť. A mám klientky, ktoré majú na akné čisto hydratačnú radu. Mám klientky, ktoré majú dokonca výživnú radu na akné, čo väčšinou tá výživná rada je vždy taká mastnejšia, hutnejšia, tá taká ťažšia na tú pleť. Čiže možno 90% ľudí by to absolútne neodporúčilo na tú pleť, ale keď to tá pleť pýta, tak tie produkty neviem poradiť, lebo naozaj každá moja klientka, ich našťastie dosť, má úplne inú tú rutinu. No ale čomu sa vyhnú, že napríklad tým alkoholom, tým produktom s tým alkoholom a zameriť na hydratáciu. Keby už len jeden jediný krok, že nech začnú pomaly robiť tie zmeny, tak vždy je potrebné zamerať sa na tú správnu hydratáciu. Ale aj tá hydratácia vlastne záleží aj od toho typu pleti, čiže to je taký komplexný problém. No, rozumiem, preto som to aj povedala, že viem, že to nebude taká jednoduchá odpoveď, ale tak dúfam, že aspoň niečo si z tohoto, alebo že aspoň ten začiatok, aspoň s tou hygienou tých nástrojov, vlastne tých kozmetických. To sú veľmi dôležité veci, ktoré keď si tí ženy uvedomia, normálne si napíšu aj zoznam, čo idú robiť z toho, čo sme tu povedali, tak oni to zlepšenie tej pleti budú mať. A nemusia mať ani akné. Lebo to, čo my robíme v tom fyzickom svete, je to dôležité, je to krok 1 jednoducho. Čiže keď sa zamerajú aj na tú hygienu, aj na taký ten postup nejaký, čo sme si tu povedali, tak naozaj to zlepšenie budú vidieť do týždňa, do 2. Napríklad, čo ma zaujalo, vieš, ja som čítala tvoje knihy, to vieš, že vlastne prezliekať vlastne tie vankúše, hej,
že to má vplyv a jasné, že dáva to zmysel, že je to taká vec, na ktorou sa asi ani Nikto nezamýšľame. nezamýšľa. Ani Lenže sa nezamýšľame. No, tak povedz nám o tom. vo vankuši sú vlastne spory, plesne, baktérie, mikroorganizmy, roztoče. Tým, že my tú pleť máme na tej povliečke, alebo ako sa to povie spisovne, neviem, tak nám to tá koža každý deň vlastne tiež olúpuje. Presne ako oblečením proste sa olúpuje. A tieto roztoče sa v tom vankuši tým živia. A takisto v noci my nevieme, čo vdýchneme, čo zjeme. My v noci jeme tie mikroorganizmy, to je normálne. A tečú nám aj sliny, slzy, proste sa potíme a tieto telesné tekutiny všetky sú potravou pre tie roztoče a pre tie mikroorganizmy. Preto my, keď sa nezameráme na túto primárnu hygienu, tak vlastne my spávame na tom všetkom a to vlastne potom podporuje, tie baktérie podporujú tie zápaly v tej pleti. Alebo podporujú... To viem, že aj alergie môžu byť z toho, že niekto môže byť na to alergický. No. A takisto podporujú potom napríklad aj nadmerné vyparovanie vody, pretože aj to je dosť častý problém, že niektoré majú zničenú tú pleť na povrchu, tak sa im odparuje tá voda z tela jednoducho. A to je vlastne aj príčina veľakrát aj toho predčasného starnutia pleti okrem iného. Čiže preto to je dôležité sa v prvom kroku zamerať na tieto fyzické veci, ktoré som povedala. Pretože to je úplne najdôležitejšie, pretože spíš každý deň, väčšinou sa umývaš, všetko robíš proste každý deň. Tie ženy sa väčšinou líčia každý deň. Takisto je dôležité si pozrieť kozmetiku, či nie je expirovaná. To je úplne dôležité, pretože tie chemické látky oxidujú a môžu ti proste tiež spôsobiť tie problémy na tej pleti. Čiže tieto fyzické veci a tá hygiena je fakt prvý krok najdôležitejší, ktorú keď si ženy uvedomia, tak to zlepšenie uvidia hneď. Určite to uvidia nejakú zmenu, že? Takže tak keď si nám už dala toľko rád a povedala nám o tom všetkom, viem, že máš asi odborníčka na to, viem, že máš, ako vlastne pomáhaš tým klientkám, čo si môžu u teba, máš nejaké veci zdarma, ktoré by im mohli pomôcť, ktoré si môžu teraz stiahnuť, alebo pozrieť, máš website, viem, že máš web stránku a tam ty proste máš, neviem, možno, že aj 100 blogov tam už máš. Ja som sa pozerala, takže ženy viem, že môžu ísť tam, pozrieť si, prečítať. Viem, že rada píšeš, viem, že si napísala už asi 5 kníh, takže povedz nám, teda viem, že máš akné, že máš nejakú knihu, ktorá je zdarma, kde sú tieto všetky kroky, ktoré si povedala v tej knihe a kde viem, že ja aspoň teda osobne mám rada, keď niečo počujem, ja si to buď napíšem, alebo si stiahnem, že si to potom môžem ešte aj prečítať, aby sa mi to nejako tak utkvelo v tej pamäti a aby som sa mohla k tomu vrátiť. Aspoň ja tak fungujem. Takže ak niekto s týmto rezonuje a chcel by vlastne takúto knihu alebo niečo si stiahnuť u teba, tak čo máš tam v tej ponuke? Takže ja sa ženám vlastne venujem tiež na viacerých úrovniach, lebo fakt každá potrebuje niečo iné. Takže prvý taký krok si môžu stiahnuť taký darček, ktorý som pripravila, taký fakt pekný 35-stranový e-book, kde majú vlastne popísané, čo všetko vplýva psychosomaticky na tú našu pleť, či z kozmetiky, či z trávy, či z tých emócií a podobne. A k tomu majú ešte pripnutý taký mini tréning, ako sa fakt sebavedomo starať o tú pleť, aby tie výsledky videli. Potom som napísala tých 5 kníh. Čo je môj taký bestseller, je kniha Zelený štart pre teba a tvoju pleť, čo je vlastne určené pre ženy z akné alebo s problematickou pleťou. Ale už som dostala medzi tými stovkami recenzie, že by si to mala naozaj prečítať každá žena, ktorá sa chce o seba nejakým spôsobom začať starať. Ale teraz ju celú prerábam a bude sa volať inak. Zelený štart bude už iba pod nadpis. A bude taká interaktívna, že v tom e-booku si môžu kliknúť na meditáciu, na videa a podobne. Potom mám takú knihu Ako žiariť, ktorá je vlastne, ona má taký názov, že Ako žiariť, dovol si byť ženou večne mladou. Čiže tam sa zameriavame na taký ten životný štýl a na také tie naše pocity,
ktoré nám spôsobujú aj tie vrásky, aj to všetko, aj tú pleť, že ako s nimi pracovať v bežnom živote, lebo to každá chceme byť nejakým spôsobom úspešná, atraktívna, žiadaná a podobne. Áno. Na ňu už mám tiež pomerne dosť recenzií, že sú ženy s nej prekvapené, pretože tie knihy sú také motivačno, prakticko, terapeutické. Používam tam rôzne sebakoučovacie metódy, otázky a je taká proste interaktívna, že majú tam presne postup, ako majú s tou knihou pracovať, ak sú s nej naozaj vyťažiť. A potom mám takú trilógiu, že zdravá žena, vedomá žena a prítomná žena. A to už je čisto zamerané aj na tú prax. Ako si vieš cez to zdravé sebavedomie budovať tú zdravú pleť, alebo cez to zdravie si budovať to zdravé sebavedomie. Potom tam mám také rôzne popísané, také emočné, energetické, také príjmanie tých rodičov a toho všetkého, čo sa nám stalo v tej prítomnej žene a popísané tie emócie. A na ňu už sa mi tiež zbiera pomerne dosť tých recenzií pozitívnych, čo som rada. A v každej tej knihe je priložená nejaká moja autorská meditácia. Napríklad v tej knihe Ako žiariť je taká aktívna meditácia, že sila tvojho vnútra sa volá a to je vlastne taká ako keby liečivá, aktivačná meditácia, kde sa ženy podľa toho, čo im tam hovorím, masírujú. A je to poprepájané na celé telo. Trvá to hodinu, ale je to naozaj veľmi efektívne. Wow. Napríklad v tom zelenom štarte je taká meditácia, že naozaj to iba počúvajú a veľmi mi na to reagujú, že im to pomáha uvoľňovať tie emócie a to všetko, čo v sebe majú. Takže tie knihy sú také interaktívne a také terapeuticko-motivačné. Áno, a výhoda je, že si to môžu robiť vo svojom čase. V voľnom čase nevýhoda je to, že tá kniha sa odloží a možno sa niekedy ani nedočíta, alebo proste každý si nájde a viem, že v tvojej ponuke si každý nájde, čo mu vyhovuje. Potom, keď už niekto chce mať tu vlastne takú tú asistovanú tebou vlastne tú odbornú pomoc, máš aj programy a máš takú školu psychosomatickú laboratórium krásy, kde vlastne každý týždeň im pribúda nejaké video. A ešte sme tiež od tých sympatí, od toho prvého dojmu, od tých emócií k praktickým veciam ohľadne pleti. A teraz už postupne prechádzame na masáže, komplexné tváre, na to neinvazívne omladzovanie pleti cez emócie a cez tie masáže. Čiže to je taká komplexná škola. Už mi ide niekoľko mesiacov, klientky sú s tým pomerne spokojné, čo som rada. Niektoré mi píšu, že nemajú na to čas, aj keď to je proste jedno video za týždeň, ale už sa tá komunita tam zbiera. Potom mám taký veľký kurz Čaro tvojej tváre, ale ten je fakt taký intenzívny. A vlastne potom individuálne konzultácie. Buď nejaká diagnostika pleti spojená s terapiou, alebo mám aj taký terapeutický program. Takže týchto 4 stupne môžu sa mnou nadviazať. Takisto môžu ťa navštíviť aj osobne. Vidím, že sedíš vo svojom krásnom salóne, takže ťa môžu navštíviť aj osobne. Takže tých možností je dosť. Ktorá z tých kníh, mi povedz, je zdarma? Viem, že tam máš nejakú zdarma, kde si niekto môže začať. Tá moja kniha zdarma, ja som ju teraz celú prerábala. Úplne má novú grafiku, nové farby, všetko. Takže nepoviem ti, ak som ju pomenovala, lebo som to celé menila a teraz som si to tak v hlave prepla, že rozmýšľam. Aha. Ale je to vlastne naviazané na tú pleť a na to naše sebavedomie. Takže z týchto 5 ani jedna není zdarma. Tá, čo je zdarma, je komplexná, ale je mimo týchto. A vlastne ešte to som chcela povedať o tých mojich knihách poslednú vec, že ja som ich vlastne písala, takže oni ti stimulujú podvedomie. Čiže tie knihy naozaj majú efekt aj len keď ich čítaš. No, lebo strašne veľa klientiek mi píše, že naozaj, že si po dočítaní tej knihy majú tú pleť zlepšenú. A to už mám strašne veľa aj porovnávačiek, predá po pleť a tak. A píšu mi to stále viac a viac, pretože tá kniha naozaj ti stimuluje to podvedomie. A keď ty s nimi prakticky pracuješ, tak tie výsledky máš dlhodobé a máš ich fakt, že nechápu, že lebo to je proste kniha, tak pre mňa kniha bude mať vždy trvalú hodnotu. Ale oni naozaj ti stimulujú to podvedomie, tie podvedomé procesy. Čiže ty, aj keď si len čítaš každý deň niečo s nej, tak aj tak ten efekt s nej cítiš. No. A nezáleží, teda si myslím,
Že nezáleží na tom, s ktorou začneš, alebo záleží na tom, s ktorou začneš? S ktorou Asi, knihou začneš? asi nie. Najskôr som to písala tak, že som to mala odstupňované, ale tak už ich mám rok a pol a prišla som na to, že vôbec nezáleží na Ja to, si ktorú tiež začne. myslím. Niektoré mám klientky také, ktoré si proste idú rad za radom, ale keďže sa tá moja prax stále prehlbuje, tak už viem aj na základe tých recenzií, že ktorú cítiš, ktorá si ťa pritiahne, tá ti prinesie efekt, alebo podľa toho, čo riešiš. To som chcela povedať, že tak intuitívne vieš, že podľa toho, čo riešiš, alebo ktorú cítiš, a potom si môžeš prejsť tej jednej na ďalšiu a tak. No. Takže sú to veľmi hlboko obsiahnuté knihy, je tam v tom veľa a ja si myslím, že majú veľkú hodnotu, tak ako hovoríš. To nie je kniha na jedno prečítanie, môže sa k nej stále vracať a stále ju používať. Čiže super. Volajú Google. Google a keď už by si chceli vlastne pozrieť niečo, tak ja by som naozaj odporúčila vlastne tú webovú stránku Tajomstvo pleti .sk a tam je strašne veľa blogov, ktoré si môžete prečítať. No. Čiže ešte tam majú obsah zdarma na tom blogu a vlastne mám ešte Tajomstvo podtržník pleti a YouTubeový kanál. Myslím, ešte tam, kto má rád videá, tak tam majú tiež kopu obsahu zdarma. No a viem, že si na Instagrame, na Facebooku, to je asi všetko, že? Na YouTube. No. Na TikToku, na tríde, či ako sa to číta, ani to neviem. Ale tak. Tak ja dúfam, že tí, ktorí nás sledovali a ktorí nás sledujú, že si niečo z toho, že ich to nejako oslovilo a že si možno niečo z toho aj zobrali. A to bola vlastne náš taký zámer. A ja som rada, Majka, že si prijala toto pozvanie a som rada, že konečne nám to vyšlo, sme sa dlho na to chystali, že nám to vyšlo, že robíme takto spoločný rozhovor a dúfam, že to nebude posledný. Ďakujem za pozvanie a prikláňam sa k tomu, čo si povedala. Super, no tak sa majte všetci pekne. Komentujte, pýtajte sa, ak máte nejaké otázky alebo aký koment, alebo aspoň pozdravte nás a budeme radi. Tak sa majte krásne a pekný deň. Ahoj, Majka. Ďakujem, majte pekný deň.